Toto video je určené pre niekoho, kto by si chcel namontovať interiérové žalúzie sám. V prvom rade žalúziu rozbalíme, odstránime krytky na obidvoch stranách, rozmotáme silon a reťazku. Žalúziu priložíme k oknu a na oboch stranách priskrutkujeme samorezkami. Silon priložíme k dolnej hrane rámu, presne zvislo a naznačíme ceruskou. Ak by silon nebol presne zvislo, žalúzia sa môže v dolnej polohe zasekávať. Dierku navrtame vrtákom priemeru 2,1 mm a následne vložíme kolík so silonom. Silon napneme a zaklapneme držiak silonu po oboch stranách. Pripevníme krytky a žalúziu odskúšame. Ešte privrtať držiak reťazky a sme hotoví. Ďakujem za vzhliadnutie.